Vítajte pri live streame, ktorý som avizovala v Stories a nazvala som toto vysielanie otázkou. Takže témou a zároveň individuálnou otázkou pre tento live stream je, že ak peniaze nie sú prežitie, tak čo pre mňa znamenajú? Ešte raz, môžeš začať vnímať. Ahojte, Michalka, Rebeka. A dajte mi vedieť do komentu srdiečkom napríklad, že či technické veci fungujú ako obraz a zvuk. Ale chcela by som, aby toto vysielanie, ktoré som naplánovala tak cca do max 20 minút, pre vás malo pridanú hodnotu. Bude to taký ultra malý, rýchly mini tréning, ok? Takže ak peniaze pre mňa nie sú o prežití, čím pre mňa vlastne sú? Inými slovami, akým spôsobom náležím k peniazom? Čo je tá moja finančná identita? A keď som rozmýšľala, že ako najlepšie uchopiť pre vás túto tému, ďakujem pekne, áno, všetko funguje, super, Rebi, tak som rozhodla sa, že vám túto tému zhrniem do takých 3 základných bodov, aby ste v tom mali systém a štruktúru. A ako prvé sa vlastne zamyslíme nad tým, čo to ten mod prežitia je, pretože mod prežitia poznáme zo vzťahovej problematiky, často zo vzťahu k sebe samej, z našich emočných reakcií, ale o mnoho menej sa bavíme o móde prežitia v súvislosti s peniazmi. Takže pozrieme sa na to, čo to znamená mód prežitia pri peniazoch. Za druhé si povieme o symptómoch, podľa ktorých môžeš vedieť, či v nejakých aspektoch a vrstvách si stále v móde prežitia s peniazmi. A budeme to hovoriť na konkrétnych praktických príkladoch správania. A pôjdeme po odpovede do tela. Takže táto druhá časť tréningu bude veľmi, veľmi praktická. Okay? Budete si každá pre seba hľadať svoje odpovede nie v mysli, ale v tele. To je moja špecializácia. Hej? Pôjdeme do mojej obľúbenej škály 0 až 10 a budeme testovať, ako sa to v tele v pocitoch cíti. No a za tretie vám dám jednu takú netypickú radu, o ktorej toľko nepočúvate v týchto tréningoch, ktorá je mojou najobľúbenejšou a na ktorej som vlastne vystávala celý môj nadchádzajúci tréning Tajomstvo frekvencie peňazí. Mimochodom začíname už tento štvrtok, tak ktoré ste sa ešte nepridali, neviete. A ak by vás celé toto vysielanie zaujalo v akejkoľvek fáze a poviete si, ok, chcem vedieť viac, chcem vstúpiť do hlbšieho vzťahu s peniazmi, chcem shiftovať svoju finančnú identitu, je čas a ten čas je teraz, tak potom stačí komentovať slovo tréning a ja ti pošlom potom do súkromnej správy kde sa môžeš zaregistrovať. Čiže poďme sa pozrieť do bodu číslo 1 a tým je vlastne, čo to znamená, že som v móde prežitia s peniazmi. V prvom rade mód prežitia je vlastne stav, kde sa sústredím, aby som prežila. Inými slovami, v súvislosti s peniazmi, aby som mala. Čiže v prvom rade, aby som mala na základné živobytie, synonymicky na účty, že? A veľmi často si myslíme, že stav prežitia je závislý od sumy na účte. A toto je najväčší mýtus, ktorý pri práci s peniazmi stretávam, že žena si stanoví nejaký, dajme tomu, mesačný príjem alebo ročný príjem a myslí si, že keď túto sumu dosiahne, samozrejme, ja neviem, vymyslím si, operuje momentálne na mesačnom obrate vo svojom podnikaní 800 eur a chce proste 3000 eur. A veľmi často si myslíme, že keď my dosiahneme tú vysnívanú sumu, ktorá v danej chvíli je pre nás nedosiahnuteľná, alebo to je také, wow, už sa mi uľaví, to bude presne ono, potom už svet bude rúžovší, tak ja vám chcem povedať, že mód prežitia nikdy nesúvisí so sumami na účte. A je úplne jedno, dokonca môžeš mať teraz, pôjdem do extrému, milióny, a naozaj existujú milionári, ktorí sú v móde prežitia s peniazmi. OK, tak to je asi najdôležitejšie, pretože, viete, zase povedzme si úplne na rovinu, každý má trošku iný životný štandard a preto suma na účte alebo proste výška príjmov na zabezpečenie základných vecí pre niekoho môže byť základnou vecou Dior kabelka a majú vo svojom štandarde. Takže začneme si všímať, ako tzv. Účty a tzv. Prežitie pre každého z nás v tej spoločnosti znamenajú niečo trošku iné.
Čiže mód prežitia s peniazmi sa prejavuje tak, že vlastne veľmi často ja práve riešim tie peniaze a tento mód je sprevádzaný pocitmi strachu, obav, úzkosti a vlastne bojím sa toho nedostatku. A ako sa správam, je, že sa snažím v tom móde prežitia s peniazmi minimalizovať riziko. To znamená, že pre mňa je absolútne no-go napríklad investovať do seba, a špeciálne hovorím do seba, nejakú vyššiu sumu. Pre niekoho je vyššia suma investície do seba na nejakú vnútornú prácu 800 eur. Pre niekoho je ten limit 3000 eur. Pre niekoho je 10K. Ono je to rôzne. Pre niekoho by bola 100K veľa. Hej? Čiže všimnime si, ako ten mód prežitia stále nesúvisí s tou sumou. No a veľmi často si to vieme navnímať vtedy, keď príde na nejaké urgentné potreby našich detí, napríklad zdravotné problémy sú najtypickejšie. A tam sme schopné zdolať hory a zohnať tie peniaze, ale keby sme to mali urobiť pre seba, tak je tam rezistencia. Hej? Minimalizujem riziko. No a ďalej, ako sa to môže prejavovať, ten mód prežitia, je veľmi silné obmedzovanie, môže tam byť často stres a môže tam byť taký ten únik od reality. To znamená, a to budem potom hovoriť práve aj pri tých symptómoch toho módu prežitia v konkrétnom správaní, je, že ja môžem unikať od reality shoppingom. To znamená, že jednoducho sa potrebujem dostávať nevedome čím bližšie k nule, pretože tá nula pre mňa predstavuje bezpečie. A opačný extrém, ale stále rovnaký vzorec je neskutočné šetrenie a takéto odkladanie na proste horšie dni, hej? A je tam pri tom savingu je vlastne silná energia strachu. Samozrejme, ono to väčšinou končí pri obavách, pretože akú istotu máte, keď napríklad investujete. Hej, tam to začína naozaj sa ukazovať, pretože každý sme trošku v inom leveli. Ja budem na tréningu Tajomstvo frekvencie peňazí v prvý deň hovoriť o úrovniach vedomia vo vzťahu k peniazom. Tam vám to ešte trošku lepšie zaklapne. No a ako keby obavy, že vlastne ja to neviem zmeniť. Ja nemám, koľko mám na tom účte, ja stále necítim to bezpečie. Hej, to mi aj jedna z vás vlastne teraz ho zdieľala. No a ja chcem povedať o móde prežitia to, že mód prežitia, milé ženy, je bežný pre človeka v nás. A to, že ste v móde prežitia vo vzťahu k peniazom, nehovorí o tom, že ste zlé, ale hovorí o tom, že fungujeme z nejakého dôvodu, z nejakých nespracovaných vecí veľmi limitovane, pretože čo mód prežitia spôsobuje, že blokuje našu hojnosť. Hej? A veľmi často to môže byť aj pod pokrievkou toho tvrdenia, že ja nie som na peniaze, veď mne to vlastne stačí. O Bože, pozriem sa k susedom, Bože, tí nemajú nič, ešte, že ja mám, hej, a porovnávam sa ako keby s nižším štandardom, povedzme, ktorý mne je daný. Čímž de facto nevedomky takisto odmietam hojnosť. Čiže veľmi často, lebo teraz som už otvorila vlastne brány do podpornej skupiny k tréningu Tajomstvo frekvencie peňazí a dala som tam mini anketu a ženy mi šerujú svoju prvú asociáciu s peniazmi. A tá najčastejšie asociovaná vlastnosť, ktorú peniaze pre ženy majú, je sloboda. Peniaze sú pre mňa sloboda. A poďme teda k tej tvojej pravde. Poďme sa vlastne pozrieť do toho tela. Teraz vám budem vymenovávať takých 6 základných vzorcov správania, ktoré hovorí o tom, že sú to vlastne symptómy, akoby vrchná vrstva faktu, že na nejakej úrovni vo vzťahu k peniazom stále fungujete v móde prežitia, to znamená veľmi limitovane. Pretože ten mód prežitia dlhodobý, hej? Vy tam z nejakého dôvodu ten pocit obav a nebezpečia máte, alebo máme, a ide o to, že je to prirodzená reakcia. Ale vlastne dlhodobé fungovanie vo vzťahu k peniazom z módu prežitia spôsobuje zakapatie potenciálu rastu a ako som spomenula pred chvíľkou, blokuje hojnosť. Takže teraz si urobíme tých 6 prejavov, symptómov a toho správania vo vzťahu k peniazom, ktoré vám naznačí, či a do akej miery stále môžete fungovať. Pozor, nie sú to všetky, hej, ale je to 6 také, ktoré som si nachystala. A
kde stále môžete fungovať na nejakej vrstve v móde prežitia. A zistíme to nasledujúcim spôsobom. Ja tých 6 prejavov správania vymenujem a trochu opíšem. A vy si poďte vnímať telo. Nie mysel. To znamená, budeme mať mysel definovanú ako hlavu, to znamená mozog, to je to, o čom rozmýšľame, aj našu mysel, takzvanú adžnu, alebo ako o tom premýšľame, ale všetko od hrdla nadol bude telo. Takže poďte minimálne do hrdla, ja by som vás pozvala do srdca a poďte vnímať svoju pravdu. A budete vnímať pri každom tom vzorci správania vaše číslo. To číslo bude 1 na škále od 0 do 10. Takže ja poviem prístup na úkor radosti a ty si to navnímaš v tele. A navnímaš tam pocit. A keď to bude pocit kontrakcie, že to nebude moc príjemné, že vám zovrie hrúď, že to bude strach, že to bude pocit, že s tým rezonujete, tak si navnímajte, kde na škále od 0 do 10 to je. Napríklad 3. To znamená, že vnímam to tam, ale není to také horiace, lebo vlastne 0 je, necítim to vôbec, a 10 je, cítim to na maximum, hej? Takže poďte vnímať to vaše číslo a budem veľmi rada, keď mi toto číslo odvážne dáte aj do komentu, hej? Toto není judgment, toto je ako keby odvaha ísť s tou pravdou von, hlavne pred sebou. Takže ideme na prvý vzorec správania, ktorý môže naznačovať, že fungujete vlastne v móde prežitia a vo vzťahu k peniazom. Pre mňa úplne najtypickejší vzorec správania, ktorý naznačuje, že ešte stále môžete byť na nejakej úrovni, na škále od 0 do 10, kde 10 je maximum, 0 aj vôbec to necítim, je, že ja s tými peniazmi nezažívam radosť. Čiže narábam s peniazmi na úkor radosti. Hej. Už si môžete zavrieť oči k tomu cvičeniu a vnímajte teda srdce, prípadne hrdlo a nižšie v tele, nie mysel, lebo mysel povie, jasné, peniaze sú sloboda. A potom ti príde platiť dane ako radostná. Aj keď teda nechcem hovoriť, že zrovna pri daniach by sme mali cítiť radosť, možno niekto áno, ale minimálne by tam nemala byť rezistencia. Takéto šomranie, hundranie, ako je všetko drahé, ako v tom štáte nič nefunguje. Hej, takže poďme vnímať všetky oblasti peňazí, pretože toto nie je len o tom, keď si platím za vysnívanú dovolenku a konečne som si to dala. Toto je o bežnom, dennom narábaní s transakciami príjmov a výdavkov, šetrenia, investovania. Hej, to všetko sú peniaze. Čiže narábam s peniazmi na úkor radosti. A už vnímaj, na škále od 0 do 10, kde 10 je, tak radosť vôbec necítim, tak to by bola desina. Aké tam máš číslo? Hej, kontrakcia, stiahnutie. To znamená, že ja strašne obmedzujem tie výdavky, osekávam a možno vlastne ja aj mám ten dostatok, ale stále vnímam strach z toho nedostatku. Akoby nie je bezpečie, ktoré môže ísť do extrému typu, či si budem vôbec vedieť zaplatiť strechu nad hlavou, ale v inom extréme mám násobne viac, mám zásoby a stále tam nie je tá radosť. To znamená, že môže ísť o situácii, kedy si máš dovoliť pre seba zažiť radosť. Hej? A možno je to niečo, čo si neplánovala, čo ti skríži cestu a ty dlhodobo vnímaš úbytok radosti a toto si nedovoluješ. Pozor, tu patrí napríklad aj chuť opustiť nudné zamestnanie. Lebo ak necítite radosť v tom, čo robíte a zarábate za to peniaze, a ako sú vaše peniaze radosné? Podľa mňa nie. Hej? Čiže poďme vnímať, kde sa držíte v malom. Napríklad, už dávno vás duša volá začať niečo svoje, ale nie, lebo peniaze. Hej? Toto je typický mód prežitia. Zuzka hovorí tak 5 z 10. Super, super. Tá radosť. Zároveň, Zuzi, dobre, to si povieme inokedy. Dobre, nebudem zachádzať ďalej, aby som to nenaťahovala. Hej? 2. Vnímam peniaze ako zdroj stresu. Zase poďte do tela, ale vôbec vnímanie peniazy ako zdroj stresu. Toto môžete zažívať napríklad nielen keď sú bežné výdavky, a poďte do tela, hej, zase škála 0-10, proste mám totálny stres a to môže byť napríklad pri neočakávaných výdavkoch, ktoré sa vám hromadia. To môže byť, že prenajímate byt, z ktorého máte príjem a nájomník vám dáva výpoveď a vy už idete do paniky, hej, ako náklady za ten byt utiahnete, či niekoho zoženiete a kedy, koľko to budete musieť vykryť. Takže poďte zase do tela a poďte vnímať, do akej miery sú peniaze v tele
Z informácie z tela zdroj stresu. Škála 0-10. Hej. Ja som si to tu nachystala. A teraz sa mi to tu zavrelo. Si to otvorím. OK. Ďalej. To som už spomínala, ale chcem to špecificky spomenúť znova. A to je, že pracujem len pre peniaze. A to môže byť aj vtedy, keď napríklad vy hovoríte, mňa tá práca ale baví, ale keby tam bola vyššia finančná odmena a nevidíte možnosť kariérneho finančného rastu, otázka je, naozaj tam nie je táto možnosť, ale nechám tak a vlastne držíte sa stále tej istoty. A to nemusí byť len práca na TPP, to môžu byť kreatívne projekty, kde už necítite proste tú vášeň a tú radosť a stále proste len, aby bolo. Ja som práve v tom e-maili, ktorý išiel dnes von na databázu, spomínala môj obrovský proces. Ja keď som sa vlastne transformovala z rádiovej moderátorky, to bola moja posledná pozícia celkovo zo žurnalistky na koučku a bavíme sa hlavne o roku 2021, tak ja som veľmi prechádzala tým shiftom vedomia vo vzťahu k peniazom, pretože som vlastne sa rozhodla tým coachingom aj živiť. A práve som písala o tom, aké to bolo stáť v tom, keď jeden projekt za druhým, ktoré som dovtedy mala a ktoré boli zdroj tej obživy, aj po tom, čo som opustila bezpečie práce, tak aj tie projekty kreatívne, ktoré mi prišli a ktoré ma na čas bavili a prinášali mi príjem, ako ma moja intuícia proste úplne radikálne to katovala. A čo som neopustila ja prvá, tak to opustila druhá strana. Hej? Takže niekto môže mať z nás veľmi radikálnu cestu a je to úplne v poriadku. Dobre, ideme ďalej. Ďakujem za tie čísla, ja si to tu všímam jedným okom. Poďme do ďalšieho symptómu, ktorý môže hovoriť v informácii, v pocite v tele o tom, že na nejakej úrovni v móde prežitia vo vzťahu s peniazmi stále sme. Impulzívny spending. Ono to vlastne môže byť tak, že ten strach zo straty je až tak silný a ten strach z toho nedostatku, že vy potom impulzívne môžete nakupovať. Hej. A vlastne je ako keby bezpečnejšie pre vás nemať, lebo keď nič nemám, tak nemám čo stratiť, že? Hej, toto je veľké. Hej, zase na škále od 0-10, ako často? Lebo keď sa mi to prihodí, ja neviem, raz za rok, tak asi to není úplne vzorec. Ale ak to robím každé 3 mesiace, a ak to už robím niekoľko rokov, že idem do impulzívneho spendingu a poďme a všetko a naraz, a myslím si, ako seba dávam týmito impulzívnymi spendingmi, to môže byť inak aj pri nákupe kurzov, mentoringov, hej, to nemusia byť len kabelky. Ako nechceme vôbec oddelovať veci. Toto není o judgmente, či nákup kabelky je horší ako nákup kurzu. Ako pre koho? Z akého miesta ideš? Hej? Nie je podstatné. Ale impulzívne míňanie. A keď vám to trvá roky, je tam vrstva, že fungujeme vo vzťahu k peniazom z modu prežitia. Zase, na škále od 0 do 10, ako veľmi často sa mi to deje. Ak neviem 3 roky opustiť impulzívny spending, tak je to možno devina. Poďme do posledného symptómu 6. a to je prehnaná starostlivosť o bezpečie. Hej, že nehrobím, čo robím a to môže byť, že pracujem aj na inej oblasti, ako je vzťah k peniazom. Najmä to môže byť veľmi často nám vzťah k peniazom reflektuje krásne vzťah k partnerovi. Čiže tam vnímam ten nedostatok a tam vnímam tú prehnanú potrebu bezpečia. Hej. A môže to byť takéto neustále kontrolovanie účtov, môže to byť rátanie do každého 1 centa a myslím si, aká som zodpovedná, ale v skutočnosti vlastne ti to môže totálne brzdiť flow, kreativitu. A toto všetko sú vlastne príklady, kde sa limituješ a zatváraš seba pred omnoho väčšou finančnou hojnosťou. Takže zase 6, prehnaná starostlivosť o peniaze a možno aj vymieňanie peniaze. Ja vymyslím si, bolí ma zub, ale ja nejdem k zubárovi, lebo to je strašne drahé. Niekto môže ísť do extrému, že toleruje bolesť v tele, lebo to je drahé. Hej? A pritom, keby dieťa bolel zub, tak ide a dá to. Čiže to je len taký jednoduchý príklad. Ja nehovorím, že nikto z vás to praktizuje, ale tam si môžete nájsť tú vrstvu. Takže zase na škále od 0 do 10. Ako veľmi
venuješ peniazom takúto prehnanú extrémnu starostlivosť a rátaš všetko do 1 centa a brzdíš si týmto kreativitu a ten flow. Ak ste si vlastne našli tieto čísla, a pozývam byť radikálne úprimná, pretože po väčšine všetci sme v procese mastrovania svojho vzťahu k peniazom, tak poďme vlastne na záverečný bod tohto vysielania. Som vám sľúbila, že vám dám jednu netypickú radu, ako svoj vzťah k peniazom shiftnúť, posunúť na novú úroveň. A je to toto cvičenie. Aké by to bolo, keby si z peňazí urobila svojho najlepšieho priateľa, priateľku? Aké by to pre teba bolo a čo by to v tvojom správaní zmenilo, keby si začala vnímať peniaze ako najlepšieho priateľa, priateľku? A ja už nebudem pokračovať vo vysvetľovaní tohto cvičenia ďalej, jednoducho si iba predstav, inštinktívne sa ti zavrieš oči a vybaví sa ti úplne hocikto, koho považuješ za najlepšieho priateľa, priateľku. To je jedno, že je z minulosti jednoducho pre teba symbolicky stále tento človek má tie atribúty. A uvedom si, na čom je postavený ten vzťah. Ako sa o tento vzťah staráš, ako sa druhá strana stará o váš vzťah z druhej strany, hej? Poď si hľadať tie kvality, ktoré tam máš. A toto masívne a radikálne začne meniť tvoj vzťah k peniazom. A ja by som presne na tomto pilieri chcela a postavila som celý tréning tajomstvo frekvencie peňazí. Takže začíname už tento štvrtok. Mnohé z vás ste už prihlásené. Super, teším sa na vás. Ktoré z vás to volá, že vás toto vysielanie zaujalo, že chcete vedieť viac a chcete ísť najmä do praktickej transformácie vo vzťahu k peniazom, že cítite, že tam máte vrstvu 2, ktoré môžete posunúť, tak potom ste absolútne pozvané. A stačí mi, ako som hovorila na úvod, dať pod toto live video slovo tréning a môžete sa zaregistrovať. A takisto, ak niekto z vás cítite, že by ste veľmi radi pozvali na tento tréning práve toho najlepšieho priateľa, priateľku, kľudne budem vám vďačná, ak budete toto liveko zdieľať a aby sa dostalo vlastne medzi čo najširšie publikum. To môžete, nemusíte, nechám to na vás, ako to cítite, aká veľká láska je vo vzťahu k peniazom, tak by som toto live skončila. A verím, že vás to obohatilo a budem sa tešiť na vaše komentáre, ktoré ešte aj potom zo záznamu napíšete. Majte sa pekne. Ahojte.